aby sme prekonali prekážky, aby sme vyšli z tej komfortnej zóny. Poviem tak, že žijeme v takej dobe, kedy sa dá povedať, že celkom dobre sa máme. Sú, áno, zopár, možno, že 1000 ľudí aj na Slovensku, ktorí žije chudobnejšie, ale väčšina ľudí má kde bývať. Poviem, možno 98% ľudí má kde bývať. Pardon. Majú čo jesť, majú dobré oblečenie, chodia na dovolenky, nie? Do Tatier, po jaskyniach, čo, sestry? Čiže máme sa relatívne dobré a ľudia sa tešia v tej komfortnej zóne a užívajú si to. A v skutočnosti ale není život taký, že jednoduchý. Je veľa skúšok, ktoré prichádza na život človeka a Boh chce, aby sme vyšli z komfortnej zóny. Takže musíš povedať, alebo opakuj so mnou, že Boh chce, aby som vyšiel z komfortnej zóny. Ja sa cítim veľmi dobre v komfortnej zóne. Čo to odo mňa čaká? K čomu ma to prinútil hovoriť? Ale ja vám poviem, že je veľmi dôležité, aby sme neboli, ak sa povie, leniví a neboli upriamení na seba, na vlastné potreby. Lebo táto spoločnosť vytvorila mnohých takých ľudí, ktorí sú doslova pyšný. To nemusíš mať okuliare špeciálne na to, aby si to videl. Veľa ľudí žije egoistický, svojhlavý, tvrdohlavý život. Hovorí, ja som to dokázal, ja som taký šikovný. Hej? Už len chrobák Truhlík je od neho šikovnejší, lebo ten všade bol, všetko vie. Hej? A oni sú druhí za ním. A ja vám poviem, že nie je to dobré, lebo tá pýcha, vždycky je napísané, predchádza pád. A ľudia si myslia, že ja som to dokázal vlastnou silou. Neberem nikomu, keď niekto vybudoval firmu, podarilo sa mu vybudovať pekný dom, peknú rodinu, je šikovný, ale ak len toto je to, hej, čo je ten cieľ života, tak je to veľmi chabé, lebo my musíme si uvedomiť jednu vec, že je Boh, ktorý požehnáva človeka, je Boh, ktorý zosiela, je napísané, aj na spravodlivých a nespravodlivých dážď. Je to Boh, ktorý dáva život a dáva dých, či je to zviera, či je to človek, či je to rastlinstvo. Je to Boh, ktorý požehnal tvoju záhradku. Je to Boh, ktorý požehnáva tvoju rodinu. Je to Boh, ktorý ti dal, že si mohol mať deti. Je to Boh, ktorý ťa požehnal vnúčencami. Je to Boh, ktorý ťa požehnal prácou. Je to Boh, ktorý ťa požehnal zdravím. Je to Boh, ktorý ťa požehnal mnohými vecami. A práve preto by sme si mali uvedomiť a mať byť vďační, že Boh je ten, ktorý bdie nad našimi životmi, aj keď mnohí sme boli ako marnotratní synovia a robili sme kadečo a také by sa tu ani do mikrofónu nemohlo povedať, lebo sme chodili po vlastných cestách, ako Peter hovorí, chodili sme v pijanstvách vína, svätý Peter toto píše, predstavte si, asi popil občas víno, kým spoznal Pána a skutočné hodnoty, obrátil sa z toho a hovorí, a chodili sme, nie chodíme, to bol minulý čas, už nechodí, a slúžil Pánovi, dal mu svoj život, posvetil sa a vždycky ďakoval, lebo to je to, že vďačný človek nebude pyšný, vďačný človek vie uznať, že je to Pán Boh, ktorý je za tým požehnaním v jeho živote, že Pán Boh mu poslal aj tých ľudí, ktorí mu pomohli napríklad aj v ťažkej situácii. Čiže vôbec netreba byť taký, že ja som to dokázal, ja som taký šikovný, ja som vyštudoval, hej? Ja mám titul.
Hej? Veľa ľudí na tomto si zakladá. Ale pochopiť a porozumieť múdrosť, hej, ako aj Šalamún píše v prísloviach, nie je také jednoduché. Môžeš mať 5 titulov a môžeš byť lázon a môžeš mať učňovku a môžeš byť múdry. Čiže vôbec jedno sa druhým nevylučuje, ale je to Boh, ktorý dáva múdrosť, je Boh, ktorý je darcom požehnania a práve preto my by sme mali si uvedomiť, že náš život je aj vďačnosti, mali by sme prichádzať pred Pána a prinášať mu svoje životy. Mnoho ľudí je obmedzený lenivosťou. Lenivosť je veľký nepriateľ. Niekto povie, že Satan je najväčší nepriateľ. Áno, Satan je veľký nepriateľ. Ale niekedy proste ľudia sú tak leniví, že proste neurobia tie veci alebo nedotiahnuté veci. Hej, už napríklad vybrali ho vo výberovom konaní a už má nastúpiť do práce a povie, mne sa to nechce. To by ma nebavilo. A mohol mať dobrý plat, mohol mať dobré miesto, mohol zarobiť financie, mohol sa pozdvihnúť finančne, ale pretože je lenivý, nechce zdolávať a musel by som sa tam učiť, musel by som sa prispôsobiť tomu kolektívu a ja neviem čo a neochota. Niekedy je to strach, čo bráni ľuďom, aby sa dostali na nejaké miesto. Viete, veľakrát ľudia si myslia, že keď nejaká situácia, takže je to koniec, ale v skutočnosti Božie slovo nám jednoznačne hovorí, neboj sa a ja vám hneď to dokážem. Izaiáš, náš obľúbený, 41, 10 až 13. Takže poďme sa pozrieť, všetci si môžeme otvoriť Biblie, pokiaľ si ju nenehal, alebo nemáš ju zaprašenú na poličke a máš ju so sebou, tak si pozri do nej. A tu je, neboj sa, ja som s tebou, neobzeraj sa v strachu, lebo ja som tvoj Boh, posilním ťa, pomôžem ti, podopriem ťa pravicou svojej spravodlivosti. A budú sa hanbiť a stydieť všetci, ktorí horia zlosťou na teba. Budú ako nič zahynúť tých, ktorí s tebou sa pravotia. Budeš ich hľadať, ale ich nenájdeš. Tých, ktorí sa s tebou pravotia, budú ako nič, ako holé nič, ktorí bojujú proti tebe. Lebo Hospodin tvoj Boh som a pojal som ťa za tvoju pravicu a ktorý ti hovorím, neboj sa, ja ti pomôžem. Amen. Čiže vidíme v týchto veršoch, viackrát Boh nám hovorí, neboj sa. Neboj sa, ja budem s tebou. Neboj sa, ja ti pomôžem. Veľakrát ľudia nejdu sa opýtať, lebo ja sa hanbím. A vyhovárajú sa len preto, povedia, že sa hanbí, lebo má strach. Choď tam k tomu ujovi, dá ti 10 eur. Ja sa hanbím. A potom mu povieš, kto sa hanbí, má prázdne gamby. Nedostaneš nič. Ujo ti dá cukrík. Ja sa hanbím. A nejde a nezobere si to. Raz jeden brat hovoril taký príbeh a robil nejaký projekt a ten človek bol vďačný, zaplatil ten projekt tej projektovej firme a hovorí, že za to, že ste mi to tak rýchlo a dobre urobili, tak tu je pre vás a položil 100 eur na stôl. A on hovorí, ale to nie, a to nie, a to nie. A tak ten chlapík zobral tú 100 a dal tam 50. A potom hovorí, no dobre, tak ďakujem. A vnútri hovorí, ja blbec, čo som to robil, 3 deti doma, žena a ja sa tu budem okúňať, že nie. Veď on ma chcel požehnať. A možno pán ho poslal, že aby ma požehnal. A ja nie. A ty si sa nikdy tak nesprával, že nie?
Zakývajte rukou, kto si nikdy takto netvári. Ja si to nezaslúžim. Ja nie. Nikto? Nikto nie je taký? Dobre. Vidíme tu, že nielen, že dať, požehnať niekoho, ale aj ochota prijať požehnanie. Samozrejme, že keby som vedel, že niekto z nejakej trestnej činnosti nejaké peniaze príde a hovorím, reku, tak tie peniaze nechcem. Ale teraz príde človek a chce povedať, tu máš, nech sa máš dobre, kúp si dačo. Nie, nedávaj mi to, čo si, a ešte mu vynadám, že aký je zlý. Nie, počúvaj ma, musíme zmeniť v tomto myslenie, lebo si myslím, že to je taká falošnosť, taká pýcha. Lebo veľakrát, ja ti poviem, že veľakrát by si vedel, čo s tými financiami, ale taká falošná pýcha, taká falošná hrdosť, ja od tohto nezoberem. Hej, ja mám dosť. Na čo mi to dáva? Možno preto ti to dáva, aby si možno, že požehnal zase ďalšieho niekoho. Ja neviem. Rozumieš? Čiže ty vôbec nebuď taký človek, ktorý je zameraný na seba, ale buď upriamený na to, čo by si mohol napríklad požehnať druhých ľudí a odmietni strach, odmietni falošnú takú hrdosť, pýchu, odmietni také vlastné názory, vlastné myšlienky, vyjdi z tej komfortnej zóny, lebo keď začneš slúžiť druhým ľuďom, tak zistíš, že je to veľmi dobré, že je to požehnané. Áno, napríklad výjsť z komfortnej zóny je si na modlitbách a nevieš sa ešte tak perfektne modliť, ako ja neviem, moja manželka. Hej? Preto máš taký pocit, že keby som sa pomodlil, tak to bude vyzerať tak šedo, tá modlitba. Taká nesúroda bude. A všetci sa budú na mňa pozerať. Pane, umlč ho už, nie? Ale v skutočnosti je to tak, že to len diabol ti chce povedať také myšlienky. Lebo keď sa zo srdca pomodliš, jednoduché slova, pokiaľ sa nemodlíš, aby susedovi skápala krava do zajtra, tak... Ale keď sa normálne pomodlíš, poďakuješ Pánovi, tak všetci povieme amen. Veď je to normálne. Prečo? Lebo on je otec. A keď ideš k otcovi, tak nemáš pripravený ťahák, nemáš pripravený otec, vieš čo, mám nejakú požiadavku na teba a začneš to tam čítať. Nie, dieťa čo povie? Ocko, chcem to. Úplne drzo. Ocko ešte telefonuje a ono už ho ťahá za nohavicu a má mu za sukňu a ono chce. Ale kresťan, Pane, ja si to ani nezaslúžim. Ja som taký hriešnik. Ja ani ti to nepoviem. Ja radšej budem trpeť. Lebo ja som také hlúposti povystrajal. Ja som taký zlý bol človek. A niekto sa opýta, že prečo takto hovoríš? Čo si pil, fajčil, drogoval, zbil si rodičov, nadával si. A on povie, nie, nič z toho som nerobil. A ty povieš, a prečo to je? A niekedy, vieš, tú falošnú, takú klamlivú myšlienku človek príjme, že on není hodný toho. Že si to nezaslúži. Ale viete čo? V Kristu sme sa stali synmi. A v Kristu môžeš pýtať od Pána dobré veci. A tak zahoď ten falošný strach, tie obavy, tie myšlienky, zahoď to, čo si ľudia myslia o tebe. Ideš na ulicu. Pastor vyhlási. Na budúci týždeň je evangelizácia. Ideme na ulicu. Ale hneď počuješ také hlasy. Nie. Toto není pre mňa. Čo tam budem robiť? Čo keď sa ma niekto niečo opýta? Čo to je?
strach, obavy, zlé myšlienky. Určite Svätý Duch ti to dáva, nie? Nie? Kto to potom rozpráva k tebe? Diabol. Alebo to telo, ktorému sa nechce. Ja radšej doma budem v bazéne. Halelúja. Pane, ty si ma tak požehnal tento bazénom krásnym. Ja sa modlím, žehnám tým bratom na tej evangelizácii. Oni sa tam potia. Halelúja. A ja si to tak užívam v tvojej prítomnosti. Čo si o nás pomyslia, čo o nás povedia, určite nás budú ohovárať, lebo však toto je ten sektár, toto je ten neznaboh, jehovista nejaký, baptista a rôzne oné pseudonymá. Ani ťa nepoznajú, ale už ťa označia, dajú pečiatku na teba. Ale toto je to, že potrebujeme výjsť z komfortnej zóny. Vidíme, že veľa ľudí, kým nevyšlo z komfortnej zóny, tak neudiali sa veci. Ja vám poviem jeden príbeh, kedy Peter vyšiel z komfortnej zóny. A tu je Peter je na streche, 10. kapitola Skutkov, 9. verš. Druhého dňa oni išli a blížili sa k mestu a vyšiel Peter na postrešie domu modliť sa okolo 6. hodiny. Veľmi zlačnel, 10. verš, a chcel jesť, a kým ešte hotovili to jedlo, pripadlo na neho vytrženie a videl nebo otvorené a zostupuje nejaká si nádoba, aký veľký obrus. Uviazaný na 4 rohoch, spúšťajúci sa na zem, v ktorom boli štvoriaké zvieratá, zemská divá zver, zemeplázy, nebeské vtáctvo, a prihovoril sa k nemu hlas: Peter, by a jedz. Peter povedal: nejakým činom, Pane, lebo som nikdy nejedol nič obecného a nečistého. Viete, oni tam mali rozdelené čisté, nečisté zvieratá, ktoré mohli jesť, ktoré nemohli. Pravdepodobne na tom obruse, ktorý išiel z neba, boli tam nečisté zvieratá. Adventista by povedal: Pane, chráň ma, nebudem to jesť. Lebo oni dodržujú dneska starý zákon, hej, ako keby to bolo veľmi dôležité. Pán to absolútne už zrušil dávno, hej, ale oni si to ešte neprečítali vo svojej Biblie. Zatiaľ. A veríme, že si to prečítajú raz a prezru. Peter povedal nejakým činom a hlas mu povedal: toto, čo Boh očistil, ty nepokladaj za nečisté. 16. Stalo sa to 3 razy, nádoba bola hneď vzatá do neba a kým Peter ešte sám sebe rozpakoch rozmýšľal, čo má znamená to videnie, ktoré videl, hľa mužovia poslaní od Kornélia, dopytujúca na dom Šimona, zastali pri bráne. Zavolali a pýtali sa, či tam pôstni Šimon pri menom Peter. A keď premýšľal Peter vo videní, povedal mu duch: hľa, 3 mužovia ťa hľadajú, vstaň, zídi s nimi, nepochybuj, pretože som ich poslal. Amen. Čiže tu je Peter, nešiel by sám od seba do pohanského domu. Viete, Židia nevstupovali do rímskych domácností, navštevovali sa len v rámci svojho národa. Potom Peter ide, Peter káže a tu je napísané, že hovoril svedectvo. A Peter hovorí slova, 44. verš, zostúpil Svätý Duch na tých, ktorí počúvali slovo, úžasli všetci veriaci z obriezky, prišli s Petrom, že na pohanov je vyliatý dar Svätého Ducha. Čiže boli tam nejaké predsudky voči tomu, nemali také zjavenie o tom, že aj pohania majú prijať Krista. Čiže Peter sám od seba by nebol išiel, Duch Svätý sa mu prihovoril, predtým mu Pán ukázal videnie, že on očistil všetko
a tými zvieratami ukázal, že všetky národy sú pred ním očistené a sú pripravené počuť evanjelium. Amen. A počuli hovoriť jazykmi a veliť Boha, 46. Vtedy odpovedal Peter, čo môže zabrániť, aby títo, čo boli pokrstení vo Svetom Duchu, ako aj my, a rozkázali ich pokrstiť v mene Pána Ježiša Krista. Vtedy ho prosili, že by zostal u nich niekoľko dní. Amen. Čiže na budúci týždeň, v sobotu, sme sa dohodli, u Lantošových bude krst. Dobre? Ja som počul, že krstiny, tak dobre, urobíme oné zlaté hodinky na retiazku s krížikom. Čo ešte chceš, Katka? Katka sa bude krstiť. Hej. Teraz som robil žart, lebo niektorí sa pozreli na mňa. Ja som nič od neho nedostal a teraz Katke dá zlatú hony. Žartoval som. Krst je veľmi dôležitý, pretože je to stotožnenie so smrťou a skriesením Pána Ježiša Krista. Je to zmena životného štýlu. Išiel som týmto smerom, ale Boh chce, aby som zmenil svoj smer, keď som stretol Krista a nasledujem Krista. A je to súčasť zmluvy, ktorú robíme, že sa ponoríme dobrovoľne, tak ako Pán vošiel do zeme, tak aj my dobrovoľne do vody vchádzame. A vychádza nie starý človek, nie tá stará bešty, aby sme povedali, ktorá hrešila, neposlúchala, papulovala. Vychádza nový človek, anielik, skoro anielik, hej? Ale rozumiete, je tam tá Kristova identita, chápeš? Ešte sa necítiš na to, ale už je tam tá Kristova identita. Hej? To je tam, ako ten žobrák, ktorého zobrali od chlieva, od prasiat, napríklad toho marnotratného, a zrazu bol syn. Alebo ak ste videli, nie, princ a žobrák sa vymenili a zrazu on nevedel, čo má robiť, hej, lebo zrazu bol pozdvihnutý. Už nebol biedný, už nebol vyvrhel, on bol král. On bol ten, ktorý rozhodoval. Čiže aj toto urobí z nás, lebo je napísané, Pán Ježiš nás urobil, čo? Bohu svojmu otcovi čím? Podobný ešte? Králmi a kňazmi. Čítali ste Biblii? Si král a kňaz. Teraz sa pozri na svojho muža, alebo ženu, alebo priateľa, brata a povedz, ja som král, alebo kráľovna. Hej? Tak pozri, povedz mu to. Povedz mu to, on to nevedel, netušil to. Povedz mu to, že som kráľovna. Nie? Povedz. Lebo je napísané, učinil nás kráľmi a kňazmi. Ja nechcem od vás, že by ste hovorili niečo, čo není pravda. Ty si král a kňaz. Amen. To znamená, že máš ako kráľovské dieťa tie výsady Božie. To není rozprávka. Pozrite si, na 2 miestach v Biblii to napísané. Že sme kráľmi a kňazmi. Amen. To není vtip. To je pravda. Vieš prečo král? Lebo prikazuješ v duchovnom svete silám a musia ťa poslúchať, akceptovať, lebo prečo? Nie kvôli tebe samotnému, ale kvôli tomu, tej zmluve s Kristom a kvôli menu, ktoré používaš. A to je meno Ježiš Kristus. Preto si král a kňaz. Amen. Si kňaz, prečo? Lebo ako ideš na tej evangelizácie, prinášaš Božie výroky. Evanjelium. Ľudia, počujte ma. Ja som všetko toto porobila a Pán mi odpustil môj hriech. A Ježiš miluje aj teba, aj teba, aj teba, aj teba. A aj toho najmenšieho, nie? Pán ťa miluje a chce ti odpustiť. Stačí, keď ho príjmeš ako Pána Spasiteľa do svojho života. Boh ti dáva večný život. Amen? Na nás je len prijato. Čiže vychádzaš z komfortnej zóny, čo znamená? Že ideš k tomu susedovi. A nevravím, že musíš hneď,
Ale možno rozprávate sa a vraví, moje kríže. A ty mu povieš, vieš čo, ja som veriaci a môžem sa pomodliť za tvoje kríže. A už je šanca ďalej pokračovať v rozhovore. Možno, že ten človek povie, ja nemám záujem. Ale väčšinou ľudia, keď ich niečo bolí, tak majú záujem. Alebo povie, mám nejakú ťažkú situáciu v rodine. A hovorí, môžem sa pomodliť. A potom mu niečo môžeš povedať o Ježišovi Kristovi. Môžeš mu povedať, ako ho miluje. Ako ho chce prijať, ako chce vstúpiť do jeho života a aký plán má úžasný pre jeho život. Amen. Jednoducho. Nemusíš pripravovať si a čítať nejaké návody. Jednoducho, Svätý Duch ťa povedie. Je napísané, že nestarajte sa, keď to príde. Svätý Duch vám dá hovoriť ten čas. Amen. Je to Svätý Duch. My musíme pochopiť, že výjsť zo zóny komfortu není nič veľké. Áno, diabol ti hovorí, bojíš sa. Ja sa nebojím, lebo aby to nebol vlk, alebo sova, nie? Či ako to spieval ten zajac. Ale Pán je s tebou a prekonáš ten strach. Prekonáš to, že napríklad máš otvoriť ústa a prihovoriť sa k niekomu. Boh je ten, ktorý túži sa dotknúť ľudí. A to je to, že prekonávaš tú zónu komfortu. To je proste v tom bežnom svete prekonávaš, musíš ísť napríklad na úrad niečo vybavovať. Musíš ísť proste aj, keď je tam nejaký úradník, ktorý proste vybavuješ napríklad stavebné povolenie. A musíš tam ísť niekoľkokrát. A musíš to vybavovať. A musíš behať a čakať a byť trpezlivý. A nakoniec proste to vybavíš a máš to. Ale povieš si, však bolo, dáko bude. A keď to nevybavíš, tak povedia, páni, nemáte tú stavbu legalizovanú, príde buracia četa. Čiže ty musíš prekonať tú zónu komfortu, tak aj v evangelizácii, tak aj v rôznych iných situáciách. Musíš prekonať to, ale vieš, kto ti pomôže? Kto je s tebou? Svätý Duch. A je napísané, že on ti dá, čo máš povedať. Preto sa nemusíš trápiť, že čo ja poviem. Veď ja nič neviem. Nehovor, že ja nič neviem. Dá, čo už vieš. A Pán ti pomôže. A napísané, Duch Svätý vám pripomenie tie slova. To, čo čítaš v Biblii, Duch Svätý ti pripomenie. A potom si povieš, aký som ja bol múdry. Ale to nie ty si bol múdry, ale Svätý Duch cez tvoje ústa hovoril. Vážne. A ja si niekedy poviem, jakú múdrosť som povedal v tej kázni. Jakú som ja na to prišiel? No však Svätý Duch prehovoril cez mňa. Chápete? Keď sa spoliehame na prirodzenú múdrosť, tak sme obmedzení. A povieš, ty to nedokážeš. Ale keď sa spoliehame na Pánovú múdrosť, Pánovú pomoc, tak to dokážeme. Prekonáme to. Zvíťazíme. Dávid bol ochotný výjsť zo zóny komfortu. Zoberme si 17. kapitolu 1. Samuelovej, 32. až 37. verš. Takže 1. Samuelova. Máte svoje Biblie, otvorte si 1. Samuelova, 17, 32 až 37. A tu je napísané, Dávid išiel k Saulovi, nech sa neláká srdce človeka pre neho. Tvoj služobník pôjde a bude bojovať s tým Filištínom. Na to povedal Saul Dávidovi, nebudeš môcť ísť proti tomu Filištínovi, aby si bojoval s ním, lebo ty si iba mládenček. On je bojovník od mladosti. Ale Dávid odpovedal Saulovi, tvoj služobník bol pastierom tvojho otca pri drobnom stáde. A keď prišiel lev alebo medveď, niesol preč nejaké dobyča, ovcu, kozu zo stáda,
vyšiel za ním a bil ho tak a vytrhol ho z jeho tlamy. A keď sa oboril na mňa, chytil som ho za bradu, bil som ho, dokiaľ som ho nezabil. Lva aj medveďa zabil tvoj služobník a ten neobrezaný Filištín bude ako jeden z nich, pretože hanobil vojska živého Boha. A ešte povedal Dávid, Hospodin, ktorý ma vytrhol z moci lva a medveďa, on ma vytrhne z ruky tohto Filištína a na to povedal Saul Dávidovi, iď a Hospodin bude s tebou. Amen. Čiže kto bojuje za teba? Pán bojuje za teba, ale potrebuje, aby si vyšiel, aby si mu uveril, aby si mu dôveroval v rôznych tých situáciách. Veľa ľudí je hladných po Bohu, ale len naša zóna komfortu sa nedostane k ním, pretože musíme prekonať možno pár metrov, 100 metrov, kilometr, 10 kilometrov. Dneska máme auta. Musíš sadnúť do auta, odviesť sa, kúpiť benzín a ísť a rozprávať. A Božie slovo hovorí, že aké krásne sú nohy tých, ktorí zvestujú dobré zvesti. Prečo nohy? Lebo musíš sa postaviť a ísť. Musíš výjsť, musíš prekonať situáciu a musíš sa ísť a dotknúť tých ľudí. Vieš, že napríklad nejaký vzdialený sused je chorý a ty cestuješ za ním, alebo nejaký bratranec, alebo nejaká teta je chorá a ty cestuješ za ním, aby si išiel a položil ruku a modlil sa v mene Ježišovom, aby bol uzdravený. Čiže je krásne nohy tých, ktorí idú a zvestujú Božie slovo. Hovoria evanjelium. Čiže aj Dávid mal pred sebou boj s Goliášom. Všimneme si, že Dávid v tomto príbehu Saul ho najprv odhováral. On s tým nič nemal. On tam bol len náhodou, lebo doniesol nejaké syry, nejaké výrobky mliečne a neviem, proste tam veliteľovi, potom svojim bratom niečo na zjedenie. Otec ho len poslal. Ale keď on videl tú situáciu, že proste ten Goliáš sa vyhráža a nikto sa mu nepostaví, tak povedal, ale dosť. Ja sa postavím voči tomuto. On nemusel ísť do toho boja, chápete? Ale on porozumel, že ak nikto sa nepostaví, tak Izrael prehra. A on sa postavil a tento Goliáš sa mu vysmieval. Je napísané, že zlorečil mu svojimi bohmi. A Dávid hovorí, ja ťa dnes zabijem a zotnem tvoju hlavu. Čo sa stalo? Zabil ho a zoťal z jeho hlavu. Prečo? Lebo tam sa nedalo, že poďme vyjednávať. Urobíme zmluvu, sol a chleba. Vy budete v pokoji, my budeme v pokoji. Tam to bolo o tom, že buď budú bojovať a vyhrajú, alebo proste ich napadnú a prídu o svoje domovy. Tam nebolo žiadna, že milosť. Boli proste barbári. A teraz Boh musel dať smelosť do srdca, ale smelosť prichádza cez rozhodnutie tvoje, že idem a vyjdem z tej komfortnej zóny, vyjdem z toho svojho gauča. Vyjdem z toho, že sa mám dobre. Viete, veľa cirkví je v tom, že niekto nám povie, čo tuto chodíte po ulici a kážete. Prečo tu otravujete ľudí, hej, tak vám povedia. A ja hovorím, že počúvajte, Boh povedal, choďte a kážte evanjelium. A ty si človek, čo chceš zakázať Bohu, a máme počúvať teba a nie Boha. Ale veľa cirkví ostalo v zóne komfortu. Koľko ľudí vidíte, koľko cirkví vidíte v Nových Zámkoch, že chodia po ulici a kážu slovo. Ja som ešte nikoho nestretol, žiadnu cirkev v Nových Zámkoch, že by chodili a kázali evanjelium. Všetka čest, keď to niekto robí, hej, ale žiaľ, my sme boli jediní, ktorí sme efektívne chodili a kázali, robili koncerty aj na hlavnom námestí.
aj teraz robíme v rôznych aj dedinách, chodíme. Prečo? Lebo jedného dňa sa postavím pred Pána a Pán sa ma opýta, čo si urobil s tým, čo som ti dal. Pane, stretávali sme sa a ťapkali sme jeden druhého po pleci, ako sa máme radi. A mali sme sa naozaj radi, Pane, vieš. A Pán hovorí, a tých, 50 alebo 100 000 ľudí, ktorí tu, je v okrese, 140 000 je vraj v okrese, ale v blízkosti možno, že nejakých do 100 000 žije. Čo s nimi, keď im niekto nepovie? Amen. Čiže to je to, že vychádzame zo zóny komfortu a ideme a dotýkame sa tých ľudí. Prečo je napísané? Lebo láska Kristova nás tomu vedie. Láska Kristova nás tomu doslova pohýna. A niekde je napísané taký preklad, že láska Kristova nás núti. Hej? Nie sme ľahostajní. Nechce sa mi. Dneska je síce evangelizácia, ale ja si pozriem radšej fotbal. Dneska je evangelizácia, ale ja musím nachovať ovce. A čiže všetko napríklad dobre, hej? Ja musím sa venovať rodine. Ja musím to, ja musím hento. Ale vieš, nerobíme toľko veľa tých evangelizácií, určite by sme mohli viac, ale keď robíme, tak nech nie je naše srdce také, že no dobre, tak je evangelizácia a ja môžem prísť a neprídem. Prečo? Lebo jedného dňa sa postavím pred Pána a Pán povie, čo si spravil. Bol si v tej zóne komfortu, alebo si vyšiel. Hej? Čiže veľakrát urobíš len ten malý krok a potom jednu vec zistíš, že jak to bolo fantastické. Lebo niekomu si povedal o Ježišovi a hovorí, že to bol taký pocit blahodárny, taká láska a radosť ťa naplnila, lebo proste Boh ti to opetuje. Ty dávaš niekomu a Boh ťa potešuje, že dobre, môj dcera, môj syn, dobre si urobil. Čiže vy, ktorí viete, že pravidelne hovoríte slovo, tak viete o tom pocite, ktorý je, keď kážeš slovo, že taká láska, radosť. A vo štvrtok tu prišla jedna mladá pani, a modlili sme sa a plakala a vyznala Pána. A Marika sa tešila, hej? Lebo prišla s ňou. Čiže bol to dobrý pocit, nie? No, vidíš. No, a viete, ak nechcete spať, tak robte to, čo Marika. Ale od radosti. Nie preto, že nemáš zaplatiť účet, že nemôžeš spávať. Halelúja. Takže je to o tom, hej. Napríklad pastor Šandor Nemed z Budapešti hovorí, že on, keď boli problémy, tak sa zosypal veľakrát. Potom sa obrátil, prijal Pána a hovorí, že myslel, že nebudú žiadne problémy. A hovorí, že ešte väčšie problémy mal. Ale jednu vec zistil, že tie problémy ho nepoložili, naopak bol oveľa silnejší a vedel prekonať tie situácie. A viete, že majú aj tú ATV televíziu, vedia vysielať, čiže ovplyvňujú stovky tisíc ľudí v Maďarsku evanjelium Pána Ježiša Krista, ale hovorí, že na začiatku on bol outsider, ale Boh z neho spravil silného človeka, ktorý slúži Pánovi. Čiže aj on má emócie, on má city, má všetko to, čo človek aj ostatní máme, ale rozhodol sa, že vo všetkom tom bude dôverovať Pánovi. A Pán je ten, ktorý ho pozdvihol a vieme, že okolo 8 až 10 tisíc ľudí sa vie stretnúť tam na Nepštadion, a jak sa volá, na tom hitparku.
a majú tam biblickú školu, kde som mohol aj študovať. Majú tam rôzne stretnutia, majú tam rómskú službu, tam bola proste hala plno, ja neviem, 1000 Rómov tam prišlo a majú tam tiež vlastné bohoslúžby. Čiže ovplyvňujú cez vysielanie rádio, majú základné, stredné školy, kde vyučujú, dokonca som počul, že už aj domovy dôchodcov a takéto veci. Ale na začiatku bol jeden slabý, krehký človek, ale ktorý sa rozhodol, že vyjde zo zóny komfortu, že pán povedal poď a on vyšiel. Hej. Nepovedal, Pane, ja som taký nehodný, ja to nedokážem, ja toto. A potom tam pozbieral nejakých takých vyvrhalov. Jeden hovorí, že ja som bol pankáč a dneska jeden z najinteligentnejších učiteľov na ten Sempal Academy, na tej biblickej škole. Niekoľko doktorských titulov má. A tiež hovorím, že to sú proste, to je veľká radosť, keď to vidí človek, že kde nás Boh môže dostať. Kde ťa Boh môže čo môže ešte urobiť v tvojom živote. Nebuďme takí, že ja už mám svoj komfort, ja už mám svoj dôchodok, ja už mám záhradku a pamätaj, to není všetko. Pán chce od teba, aby si mu slúžil, aby si prekonal tie situácie. Božie slovo hovorí, mocnejte v Pánovi a v sile jeho vlády. Viete, ja som ešte toho Izajáša neprečítal, 43, 1 až 6. Hovorí, takto hovorí Hospodin, ktorý ťa stvoril Jákobe. Ten, ktorý ťa utvoril, Izraelu, neboj sa, ja som ťa vykúpil a povolal som ťa tvojim menom, môj si ty. Keď pôjdeš cez vodu, budem s tebou. Keď pôjdeš cez rieku, nezatopí ťa. Keď pôjdeš cez oheň, nepopáli ťa. Plámen sa ťa nechytí. Ja som tvoj Boh, svätý Izraelov, tvoj spasiteľ a za výplatu som dal Egypt za teba, Etiópiu, Šebu miesto teba. Pretože si drahý v mojich očiach, učiním ťa slávnym, ja ťa milujem a dám ľudí za teba a národy za tvoju dušu. Neboj sa, ja som s tebou, od východu dovediem tvoje seme, od západu ťa zhromaždím a poviem severu, daj sem, juhu nezadrž, privieď mojich synov a zďaleka a moje dcéry až od konca zeme. Amen. Čiže tu je aj zasľúbenie, že Boh ti prinesie tvoje deti, strátených synov, dcéry, prinesie k tebe. Bože slovo hovorí, že on bude v tebe, viete, lebo niekedy človek povie, prechádzam cez oheň a je to taký obraz, nie, že by horel mu dom, ale je to taká ohnivá skúška, ktorá prepaluje tie motívy a srdcie človeka. A ja vám poviem, že je veľmi dôležité, aby sme si uvedomili a pripomenuli toto slovo, že keď budem prechádzať aj cez oheň, keď budem prechádzať cez tú skúšku, keď budem sa cítiť zle, keď budú okolnosti, keď budú ľudia rozprávať, keď možno, že nejaký kresťan povie niečo na mňa zlé, ja prejdem cez túto situáciu, lebo Boh povedal, že keď pôjdem cez oheň, nepopálim ma a keď pôjdem cez vodu, neutopím sa, pretože Boh je ten, ktorý mi hovorí, že som drahý v jeho očiach. On ma drží, ako sme čítali pred 2 kapitoly dozadu, ja ťa držím za ruku a pomôžem ti. Chápeš? Boh ti hovorí, ja ťa držím za ruku a ja ti pomôžem. Kto som ja človek, aby som ja povedal, ale toto sa nedá, ja sa na to necítim. A Boh ti hovorí, ja ťa držím za ruku, ja ti pomôžem, ja budem s tebou, ja ťa prevediem. Vidíme Dávid, keď nešiel do vojny, čo sa mu stalo? Viete, čo sa stalo? Zapol si RTL 2 a tam Bečeba sa vyzliekala, sprchovala sa. A čo sa stalo? Zakrátko Bečeba už sedela a ležala na valende Davidovej. Zavolal 555, 555. A Bečeba prišla. A vyšlo ho to veľmi draho. Padol do smilstva, ona otehotnela, dal zabiť jej muža. Hneď tam boli hriechy. A prečo? Lebo armáda bola v boji a on, je napísané, že večer vstal. Čiže cez deň ležal
Asi bolo teplo, tak si dal ešte šlofíka po obede, po dobrom obede. Nešiel bojovať, nešiel na modlitby vo štvrtok, neprišiel do zhromaždenia, radšej ležal na pláži, chytal bronz. A čo tam videl? Bečebu v bikinách. Oči mu išli vypadnúť, protéza mu vypadla. Prečo? Lebo sa díval niekde, kde sa nemal dívať. Drahá, ja som si len bol tam na tom tobogáne. Hej? A oči mu blúdili všade. A toto mal Dávid. Božie slovo nám hovorí, že musíme sa dať do boja. Lebo, ešte poviem tú 6. kapitolu Efeským, 6:10, ktorá hovorí: Ostatne majú bratia, mocnite v Pánovi sile jeho vlády, oblečte si celú zbraň Božiu, aby ste mohli obstať oproti taktike a úskočnosti diablovi, lebo nám nie je zápasiť s krvou a s telom, s nežastnými mocnosťami, svetovládcami temnoty, duchovnými mocami zlosti v ponebeských oblastiach. Čiže bojujeme, prekonávame prekážky. Všimli ste si, že ten život není jednoduchý, že musíme prekonávať prekážky, ale je napísané, mocnejte v Pánovi, čiže mocnejte v Duchu Svetom, posilnite sa v Pánovi, prídete na modlitby, prídete do zhromaždenia, modlite sa, čítajte Božie slovo. Pozri, ty dáš Pánovi hodinku, kedy sa modlíš, kedy čítaš Božie slovo cez ten deň a ešte máš 23 hodín. Dobre, 8 hodín máš na spánok, tak ešte máš koľko? 15 hodín. Ešte máš stále 15 hodín, čo môžeš robiť kadečo iné. Samozrejme, nie hriech. čiže Boh ti dáva veľa času cez ten deň, aby si robil veľa vecí, ktoré by si chcel robiť, aby si proste, ja neviem, či pracoval, či si užíval nejaký voľný čas s rodinou. Ale Boh chce, aby si proste vyšiel a oprášil tú výzbroj. Napísané, že zoberte si celú zbraň Božiu, aby ste mohli obstáť v zlý deň a vykonajú všetko stá, 13. verš. Stojte majú z bedra opásané pravdou, pancier spravodlivosti, topánky evanjelia pokoja, o tom som veľa hovoril. Všetkom vezmite štít viery, a aby ste mohli odraziť ohnivé šípy toho zlého, vezmete si prilbu spasenia a meč ducha, ktorým je Božie slovo a modlite sa každou modlitbou. Čiže vidíme tu, že máme rôzne zbrane a tam je napísané, že my bojujeme, máme boj. Nemôžeme byť letargickí, nemôžeme sa nehať znechutiť, že dneska sa mi nechce modliť, dneska je, ja neviem, teplo, na budúce bude zase zima, potom zase bude dážď, potom zase vyjde slnko, potom zase návšteva príde, potom zase hento, tamto. Viete, ja niekedy príde návšteva rodina, je to zlaté, super, ale potom hľadám takú prázdnu izbu, kde sa môžem modliť, kde si môžem prečítať sám Božie slovo. Prečo? Lebo mám ich rád, milujem ich, ale ja potrebujem tiež nasýtiť sa. A viete, že čo Ježiš robil? Boží syn, čo robil? Vždycky utekal na vrch a v noci a modlil sa. Celý deň bol s ľuďmi, ale v noci utekal na tiché miesto a bol s otcom. A hľadal Božiu vôľu, hľadal to vedenie od ducha, čo má robiť. Aby mal tú inšpiráciu, aby mal tú silu prekonať tie situácie, ktoré ho budú čakať ďalší deň. Nebol naivný, že tam nič nečeká. Prepáčte ľudia, teraz sa nebudem modliť, lebo som nestihol sa modliť, lebo som ležal na pláži. Nie, Ježiš nemal také. Proste on vždycky dal ten čas Pánovi a potom, keď prišli ľudia, vedeli im poslúžiť. Amen. Aj za tebou možno príde nejaký človek, ale dneska sa necítim. Prečo sa necítiš? Lebo si nebol na modlitbe. Zanedbal si slovo Božie. Necítiš sa. Prečo? Lebo diabol ti povie, nejaký malý chrobák tuto, hej, ti hovorí do ucha a stále hovorí, nie, necítiš sa na to. Ja, nechod tam. Ale ty mu musíš povedať, nie, pôjdem. A to je presne o tom, že musíš prekonať nechuť modliť sa, nechuť evangelizovať, nechuť napríklad ísť do práce. Počúvaj ma, veľa ľudí povie, nechce sa mi do práce ísť.
A nakoniec čo robí? Nakoniec aj tak ide do tej práce. Ale evangelizácia, však to je také nič. To nie je také dôležité. Tak tam nemusím ísť, lebo však do práce musím, lebo tam peniaze dostanem. Ale evangelizácia. Počúvaj ma, evangelizácia je 1000, 10 000, 100 000, miliónkrát dôležitejšie, ako ísť do roboty. Vedeli si to? Prečo? Lebo toto je o večnosti. Tá práca je o dočasnosti. Ja nevravím, že teraz, že nemusíš ísť do roboty. Hej? Aby to niekto zle nepochopil. Ale nájdi všetkému miesto. Dokonči si školu. Keď potrebuješ, zacvič si. Hej? Staraj sa aj o svoje telo. Lebo keď to nespravíš, už je tam čo? Ako v Davidovom prípade. Je tam hriech, hej? Pozeráš na veci, ktoré nemáš, počúvaš veci, rozprávaš veci, ktoré nemáš. Je tam prehra, je tam chudoba a nakoniec choroba. Všetko to sa nasunie. Je napísané, keď budeš počúvať na hlas Hospodina, budeš mať to. Požehnanie. Keď nebudeš počúvať na hlas Hospodina Boha, tak diabol ti pomaličky bude kradnúť z tvojho života tam. A preto je veľmi dôležité, aby my sme sa postavili a vyšli z tej komfortnej zóny a urobili niečo navyše, to, čo oslávi Pána, lebo to je skutočne to najdôležitejšie, čo môžeme urobiť na tomto svete. Izraelci sú nastavení na celoživotné vzdelávanie. Oni nie sú takí ľudia, ktorí by povedali, že dôchodok. My sme mali sprievodcu, ktorý mal 72,5, behal s nami po púšti, strojček na srdci. A keď sme sa ho opýtali, že čo bude robiť, že či si oddychne, hovorí, no teraz rozmýšľam, že sa prihlásim na taký 1,5-ročný kurz. Chápete, mal 72,5 na 1,5-ročný kurz, čiže keď ho skončí, bude mať minimálne 74. A potom by som chcel ešte niečo skúsiť, ďalšiu nejakú robotu. Chápete? Čiže tam nie je to nastavenie, že ja teraz tu som skončil. Nie, tam je to nastavenie, že ja ešte niečo idem urobiť a o čo viac, ako my kresťania by sme mali byť nastavení na to, že ešte ideme urobiť pre Pána, že ešte som stále tu, ešte ešte viem chodiť, ešte viem rozprávať, ešte môžem niečo urobiť. Jenny niečo vám hovorí? Jenny sa volala, spadla, myslím, do bazéna a udrela si chrbticu tak, že ostala ochrnutá. Priateľ, ktorým bola, tak ju opustil. Najprv povedal, prekonáme to, ale keď videl, že ona, tak ju potom opustil. A ona nejakým spôsobom prijala Pána. A potom ona, ktorá bola na vozíku, začala chodiť a rozprávala ľuďom o Ježišovi. A nakoniec to skončilo tak, že ona kazala na pódiu a stovky ľudí počúvali a obracali sa ku Kristovi cez jej svedectvo. Tak mi povedzte, že niekto je nedostatočný. Ona sa cítila odmietnutá, nedostatočná, porazená, chorá. Napriek tomu zobrala to, čo jej Ježiš dal. A to niečo, to evanjelium priniesla tým ľuďom a mnohí boli zachránení. Čiže nedovolme, aby diabol nás oklamal a povedal nám, že ty si už nedostatočný, skončil si. Niečo malé urob. Mám jednu známú priateľku a má cez vyše 70 rokov a Jožko, prihlásila som sa na angličtinu, tak chodím 2 razy do týždňa. Hovorím, ďaká Bohu, haleluja. Je to kresťanka, chodí normálne do zhromaždenia, ale nie z tohto mesta, ale v takomto pokročilom veku ešte sa vzdeláva, ešte niečo robí. Vyšla napríklad z komfortnej zóny a ešte niečo pracuje. Hej, Marika teraz sa učí na klavíri, čiže vychádza tiež z komfortnej zóny a za chvíľu bude hrať vo chválach. Takže toto som vás chcel dneska povedať, pozbudiť. Verím, že vás to pozbudilo a že máte inšpiráciu, že cez týždeň čo budete rozmýšľať a možno, že Pán vám ukáže nejaké malé zrniečko, že tuto by sa to dalo niečo urobiť a niečo by sa mohol posunúť tvoj život dopredu
A ja sa budem tešiť, ak prídete niečo a poviete mi, že pozri, toto som začal robiť a prináša to ovocie a je to dobré a Boh je oslávený, môj život je plnší. Ja sa budem tešiť s vami. Dobre? Halelúja. Povedzme, drahý Pane, ďakujeme ti za tvoje slovo. A dnes ti dávame svoje srdcia. A ďakujeme ti, že ty dávaš spasenie v Kristu Ježišovi. Prosíme ťa, aby aj dnes sme mohli urobiť tie rozhodnutia. Výjsť zo zóny komfortu a prísť pred teba, pre tvoju tvár.